Takže bumba, čujte, moje meno je Patricia Gana, toto je naše nové video z hry World of Tanks. Zároveň aj naše nové prvé video z hry World of Tanks a ak ste mali trošku urezanejší obraz pri minulom videu z Bed Wars, je to kvôli tomu, že to bolo nejako divné. Už ak by ste si chceli stiahnuť hru, tak vám dám stránku, z ktorej som to stiahol ja, potom je to od spoločnosti Wargaming.net, sú aj World of Warship a World of Warplanes. My si dneska zahráme World of Tanks. A ak viete po anglicky, tak ste si všimli, že je to svet tankov, doslova. Máme tu tanky, konkrétne tieto 4. Na začiatku dostanete jednotkové. Ja som si niektoré prepustil a tento som myslím, že dostal nejaká špecialita. Myslím, že ak bude nejaká špeciálna udalosť, tak proste dostanete nový tank, čo sa oplatí. A potom máme tu, teda aby som vysvetlil, štvorček je delostrelectvo. No nebudem to radšej vysvetľovať. Máme tieto 4 tanky, máme Ameriku, 5 tankov, máme Ameriku a Rusko. Bo ja mám rád Ameriku a Rusko, vy si tam môžete Nemecko. Ak neviete, ako sa to ovláda, nebojte sa, máte vždy, keď to prvýkrát zapnete všetko. A ak vám bude nejak dlho trvať aktualizácia, to je kvôli tomu, že neviem kvôli čomu je to, ale všetky myslím, že sa to proste aktualizuje dlho. Tak keď stiahnete hru a stisknete tlačítko hrať, je to po česky, ja to mám po česky, hrať, tak ešte sa to musíte zaregistrovať a také veci, ale to je nepodstatné. A proste keď to prvý raz pustíte, zaregistrujete sa, blablabla, tak máte výcvik, tam sa všetko naučíte. Takže môžeme ísť do bitvy, konkrétne si zvolíme T57 a je to delostrelectvo, takže je to trošku iné ako normálny tank. Čakáme tu, pozriem, či sa všetko nahráva. Všetko sa nahráva, tento diel by mal byť na celú obrazovku, neviem, či to bude na celú obrazovku. Počkajte. Zvuky hry nepočujete kvôli tomu, možno ich počujete a možno nie. A hlavnú mapu kampány. Ak by ste mali trošku urezaný obraz, je to kvôli tomu, že mne sa to spustilo blbo, že mám proste spodnú lištu, pracovnú a potom mám ešte hore lištu. Ježišmaria. Dobre, to fungovalo. Lebo chvíľku mi to neodpovedalo náš kamarátoš a mohol by som si dať trochu nižšie zvuky, lebo my to budeme čakať, jelikož sme delostrelectvo. No necháme tie zvuky tak. Niečo sa stalo. Ty vole. Čo sa stalo? Trošku mi to laglo. A trošku divne vyzerá môj tank. Môžete vidieť, dolu je moje meno. A ak by ste ma chceli pridať, tak vidíte, že Patricia2411 T57. No tak ten nick je
vážny môj nick. A ak sme delostrelectvo, tak máme takéto možnosti. To znamená, že my sme delostrelectvo, takže ideme na diaľku. Ten sa dobre schová proti delostrelectvu. Tento zase až tak moc nie. Tanky sa pohybujú, to znamená, že najlepšie je si nadmirovať. A niekto ho rovnal. No ako delostrelectvo máme pohľad takýto, lebo prakticky sme delostrelectvo. To znamená, že nás ďaleko zrania takto. Môžeme sa pohybovať po celej mape. A ak budete mať červený krúžok, nie, dobré. Ak sa vám nebude ťahať ďalej čiarka, to je pravdepodobne kvôli tomu, že nemáte už taký veľký dostrel. Možno myslím, že toto delostrelectvo má dostrel na celú mapu. Môžete si približovať aj také veci. Lebo som prakticky úplne tam. Ups. To odstrelil. Tak a teraz je možné, že sa vám niekedy stratí tank, tak kvôli tomu, že vaša posádka ho nevidí. A vidíme sami seba, odstrelíme sami seba, ale nie, to nejde. To aspoň myslím, že to nie. Chránime tu našich kamarátov. A toto delostrelectvo má fakt veľký dostrel. Ak by ste videli niekde červenú čiaru, je to koniec mapy. Nemá zašto. Hej, má T2 light. To nemá celkom taký dobrý tank. Takže to by sme kľudne dali, keďže nie je skalou. Teraz mu asi niečo nedošlo. Kebyže sa neskryje za tú skalu, tak ho krásne strefím. Wow. Niekto je blízko našej základne. Ja dokážem to trafiť. Môžem trafiť? Kebyže nič netrafím, tak čo sa stane? Wow. A pravdepodobne to nemá ešte dostrel. Ako môžete vidieť, ten časovač, to je, myslím, že, neviem na čo to je presne, ale je celkom dobrý. Keď dáme preč ostreľovací režim, môžeme normálne strieľať. Ostreľovací režim, ako sa volá ostreľovací režim, vás naučia v tutoriáli. A určite si prejdete ten tutoriál. Oplatí sa to. Ak máte Xbox, tak si to môžete kúpiť Ak to hráte na Xboxe, tak na to potrebuje Xbox Live Gold Membership. On sa tam krásne zaparkoval. Jo, krásne sejmen, takže sme ho sejmuli. Wow. No. Ten to prakticky čaká, takže. Bum! Tak.
Keď ste delostrelectvom, moc sa nepohybujete, to znamená, že niekto by chcel byť fakt blízko vás, aby vás strefil. Kto je predo mnou? Natočí. Sa si schválne do krikov. Je to celkom lepšie. Hej. On sa tam schoval. Vyskúšame. Dobre. Ideme si oslovovací režim. Ja som si teraz konkrétne vypol. Takže je to celkom malé delostrelectvo. Aj takú veľkú šunku ako niekto. Zrejme sa. No, žijeme veľmi. Oni nás zabili 10, ale nezabili, takže. A máme jeden kill, takže by sme mohli z toho vyťažiť nejaké peniaze. Máme dve delostrelectva? Kde? Nevidím. Či? Tam je dosť vpredu. Možno si to zoomovať. Ostreľovací režim. A niekto je fakt, že blízko nás. Vie, čo robí. Upadli mi slúchatka. Dobre. Ste na chvíľku nepočuli môj zvuk, môj hlas, tak to je, že mi vypadli slúchatka. Sa pohybuje. To nie je dobré. Si všimol, že po ňom strieľame. To celkom blízko nás. Hej ty vole, kto príbe strieľa? Čo? Sme iba traja? Super. Hráme World of Tanks sa hrá tak, že 15 na 15, keby ste nevedeli. Ale netrafil som. Ja som ho aj trafil. Kebyže sa tak moc nehýbe. Moc nehýbe. Zničili sme ho, takže máme 2 killy. Čo, už sme iba 2? Si robíte zo mňa srandu. To som zabil. No, to nie je nejaký Cybertank. Asi. Keď som tak ľahko zabil. 8 na 13 vyhrávajú. Přátelská základná obsazená. No tak, nám obsadili základňu, ale prežili sme. A dali sme si 2 killy. To je dobré. Takže za to keď hráte sa delostrelectvo, síce vás môžu poraziť, ale nechcipnete hneď na začiatku. Po 3, 4, 1 prežil. Tak a do tohto by som si... Do tohto či nemám. Som si to kúpil. Takže teraz budeme trošku útočiť, takže ja si kúpim do tohto. Musím to potvrdiť. Maskovací síť. To nemáme.
To nechceme. Manuálne hasiť prísť. Nemáme taký Ivortang a tak veľa peňazí, aby sme si kúpili za goldy, za zlaťáky. Tak sa kúpime za... Jak sa volá? Získať zlaťáky. Sú stříbrňáky. Alebo nejak. Kredity. Ukáž. Futbalové zápasy tanku. Závody tanku. Sme v nejakom múzeu. Tak. Koľko toto video má minútek? Má ich 16, ale keďže je to premiéra, tak si zahráme ešte jednu bitvu. A teraz nás ničia určite. Lebo teraz budeme v predných líniách nášho týmu. Takže predné línie nášho týmu. Dobre, mikrofón funguje, aj keď som ďaleko. A vy nevidíte urezanú obrazovku. To aspoň myslím. Tak. Mne sa to ešte nenačítalo. Čo seklo? Nie, nenačítalo. Už počujem zvuk od počítania. Dobre. Už počujem zvuk od počítavania. Za 10 sekúnd to začína. Za 5. Takže, máme, toto je trojkový tank, to znamená, že hráme aj so štvorkami. Mám ľahký tank, tento tank myslím, že ani sa nedá kúpiť. Tank proste musíte získať. Možno táto séria by mohla byť aj s hosťom. Že kamarát má World of Tanks. World of Tanks môžete hrať na tablete, volá sa to World of Tanks Blitz. Nie je to také dobré ako na počítači. Ale ja som to hral aj na tablete, ale ide to takže mohli by sme hrať s dvoma kamarátmi. Jeden by to hral asi na tablete a druhý by to hral na počítači, tak ako ja. Takže keď sme v predných líniách, tak my ideme traja. Prúskumná četa. To my ideme nejak po okraji. A toto je ničiteľné prostredie, čiže môžete búrať múry a tak. Bum. To vás nepoškodí. Tento tank je celkom rýchlo, ide celkom rýchlo aj 30-kou. Tak kebyže takto, no ty vole. Jedného nášho už odpraskli, aby som tu zostal relatívne. A ten mu pekne dal. Čomu to tak? Ak by ste sa pýtali, ako robím to, že vidím typy tankov a tak, je to, keď stiknete Alt, keď stlačíte, keď podržíte Alt, tak vidíte, aké majú tanky. Aha. Tak. Keby ste sa pýtali, čím si tak približujem, ak chcete ostrovovací režim, tak si dáte Shift a potom si približíte, alebo ak nechcete si dávať manuálne ostrovovací režim, tak proste iba dáte naplno koliečka myšky. Tak. V tejto bitve ešte
Ale som... Aha, je to aj na čas, takže myslím, že to trvá 15 minút. No to by som reálne aj trafil. To je cruiser. To není až tak OP. A vidím tu ďalší cieľ. On mi vbehol. Tam. Bum! Tak ten sa moc dobre nenatočil. Tu ide. Som tu relatívne na očiach. Sakra. Približuje ku mne. Či? Je cruiser. Som tu celkom ďaleko ich trafám. Hej, look. Bum. Minus HP. Shit. Mám plné životy. Celkom dobré. No len sa ukáž. Tento ostreľovací režim je celkom dobrý. Celkom mu ubral 10% HVčku. No pri mne sú už relatívne poškodené tanky. Ja mám ľahký tank. To z dôvodu toho, že môžem mať stredný proste. Stredný tank, keď triedy. Aj pomohol sa mi, ale... Si robíš srandu, že ich nesejme. Vymol skoro plného. Ideme stíhať. Tam bol. Ono je to stíhač. Celkom natrafil, ale... z nejakého dobrého uhla. Kaput. Jau. Tak niekto ma strefil. Ty vole. Shit. Dobre. Kúpili sme to. A môžeme sledovať nášho spoluhráča. Tak. Ten má Matildu. To je britský tank, ale moc. Wow, tak ten mal... Čo to mal za tank? Hedzer. Tak ten má... Počkaj, to má samo. 50 výdrže. 80. Bacha, za tebou. 12. Tých dvoch by som možno odpálil. Hej, veď on mu skoro nič neuberá. Ten. Tak dáme späť do garáže, áno. To nevyhráme. Späť do garáže. Aktualizácia garáže. Gratulujeme jen tomu. Koľko máme? 5000? Tento má, tento nemá. Takže tomu by sme to mohli dokúpiť. Manuálne. 4500 akceptovať. S tými teraz by som možno predal za co? Prodať. Aha, nemôžem ho predať, lebo som predal už veľa tankov. Dnešný deň. Takže
pokiaľ stále nahráva. Áno, stále to nahráva. Takže toto bol koniec nášho videa z World of Tanks. Ak sa vám video páčilo, dajte like, nejaký koment. A ak chcete ďalšie diely tejto hry, určite to napíšte do komentárov. A ak chcete pozerať, sledovať viac mojich videí, tak určite dajte odber. A majte sa bombasticky a lúči sa s vami Patricia.